Vállalom a véleményem, véget ér a kertelés. Úgy gondolod minden mindegy, az bizony nagyon kevés. Pedig érzed hol a hiba, merre kéne menni épp. Hallgatni a józan észre, tenni merni mindenképp. Mám pocit, že tento spôsob demokracie, kedy si volíme nejakých zástupcov, ktorí sú úplatní, ktorým chýba elementárna morálka a etika, smeruje k neriešiteľným situáciám. Tie neriešiteľné situácie sa budú odrážať na sociálnej úrovni obyvateľstva, na úrovni morálky, etiky, životného prostredia, kultúry a zasahuje už dnes spoločnosť v celom rozsahu. Neviem, aké je riešenie, ale uvažujem o tom, že jedno z tých riešení by bolo možno priama demokracia, aj keď mám isté pochybnosti, ale keď tak sledujem aj to, čo sa udialo na Islande, začínam čoraz uvažovať viac o tom, že asi to je cesta síce nezaručujúca riešenie, ale aspoň dáva nádej, že množstvo tých otázok by sa dalo riešiť. Samozrejme závisí to od ľudí, či budú ochotní vyvinúť svoju energiu a dať svoj hlas, chodiť neustále k referendu a neustále zisťovať, čo je správne, čo nie je správne a zobrať tú zodpovednosť na seba. Volám sa Ľubo Burger a stojím si za tým, čo som práve povedal. Aj keď si uvedomujem, že nemusí mať pravdu, to znamená, že keď ma niekto presvedčí, tak rád zmení svoj názor.